Takže vítajte pri sledovaní nového videa od Enerbike. Na tomto videu si ukážeme plne uzavretú elektrickú trojkolku s názvom Enerbike Trio Cabin, tak poďme na to. Takže povieme si najprv základné technické informácie o tejto trojkolke. Jedná sa o plne elektrickú trojkolku s dvomi dverami, s dvomi miestami na sedenie a plne uzavretou kabínou. Motor je o výkone 1000 W, uložený je v zadnej časti, poháňaná je zadná náprava cez diferenciál. Batérie sa tu nachádzajú 60 V 45 Ah. Pomocou nich je možný dojazd na 60 až 70 km. V tejto cene sú tieto batérie v cene. V prípade potreby vieme batériu nahradiť nejakou litiovou alebo LiFePO batériou s väčšou kapacitou a vieme zdvojnásobiť, dokonca až strojnásobiť dojazd. Môžeme prejsť dovnútra, kde si ukážeme základné informácie na palubovej doske. Prejdem z druhej strany. Takže dvere sa nachádzajú po ľavej a pravej strane. Máme tu na základný displej, ktorý je informačný. Po otočení kľúčika nabieha. Na ňom vidíme v podstate základné informácie, stupeň, či neutral, drive, R, spiatočka, svetla, rýchlosť, prejdené kilometre, stav batérie nám tu ukazuje. Na pravej strane sa nám nachádza nariadení klakson, svetla, predná brzda, hydraulická, na ľavej strane sa nám nachádza zadná brzda, takisto s aretáciou, diaľkové svetla stretávacie, smerovky, klakson. Na palubnej doske máme ešte možnosť fúkania čisto iba ventilátoru alebo s príhrevom. Takže trojkolka má kúrenie, tu sa nám nachádzajú stierače so zostrekovačom a na ľavej strane máme N neutral, D dopredu drive, reverse, spiatočka, vtedy sa nám zopne aj cúvacia kamera na displeji. V spodnej časti sa nám nachádza FM rádio s Bluetooth, USB, s pripojením na telefón a s kartou. Trojkolka má vlastne alarm, pomocou dvoch ovládačov vieme zaarmovať, pri pohybe začne hučať a pípať, dávať signalizáciu. Takisto je možnosť klasického zamknutia riadenia ako na motorke. Riadenie sa vytočí do ľavej polohy, zatlačí sa kľúčik, pootočí doľava a trojkolka má zamknuté riadenie. Po otočením znova sa odomkne a dá sa pekne otočiť. Na pravej strane na každých dverách máme úložné priestory v podstate. Elektrické okná sa nám tu nachádzajú, otvárajú sa len pomocou gombíka, hore dole. Hej. Nadstaviteľné spätné zrkadlá. Tu sa nám doplňa kvapalina do ostrekovačov. Sedačka je polohovateľná, je sklápateľná, dá sa sklopiť pri nastupovaní, dá sa polohovať, dá sa posúvať dopredu, dozadu, podľa toho, či vezieme druhého pasažiera alebo ideme sami. Bezpečnostný pás, hlavová opierka je takisto výškovo nastaviteľná. V zadnej časti sa nám nachádza miesto pre spolujazdca, takisto s bezpečnostnými pásmi. A pod sedačkou sa nám nachádza hlavná elektronika, batérie a všetky elektronické komponenty. Zabudol som ešte pripomenúť, na pravej strane šoféra sa nachádza ručná brzda, okrem predných a retačných. Teraz si môžeme ukázať nabíjanie. Nabíjačka je vstavaná v každej trojkolke vnútri, ku každej trojkolke je v podstate nabíjací kábel. Takže jedna strana klasicky do zásuvky, druhá strana trojkolíková ide priamo do trojkolky. Takže v zadnej časti si otvoríme krytku, tu sa nám nachádza nabíjací konektor, takže klasicky sa vysunie, zasunie do zásuvky
a trojkolka sa nabíja. Máme tu hlavný istič, ktorým sa zapínajú a odopínajú batérie. A počas nabíjania stav batérie vieme zistiť hneď tu za sklom. Sa nachádza gulatý indikátor, ktorý svietí podľa toho, na koľko je percent nabitá trojkolka. Takže pneumatiky sú klasické, štandardné. Tu vidíme rozmer 135x70, rozmer áfikov je 12. Sú uložené na hliníkových diskoch. V podstate sú bezdušové, ako na klasickom automobile. V prípade defektu dá sa spraviť klasickým knotom, ako pri automobile. Trojkolka má LED-kové svetlomety, takisto aj smerovky, umiestnené v prednej strane trojkolky. V zadnej časti sa nám nachádza takisto celoledkové osvetlenie, či už smeroviek, stretávacích svetiel, spiatočkových svetiel. Povieme si základné veci o homologizácii. Trojkolka je homologizovaná na prevádzku na bežných cestných komunikáciách. Ku každej trojkolke je COC certifikát. V podstate trojkolku máme v dvoch variantách. Prvý variant je maximálnou rýchlosťou do 25 km za hodinu. Vtedy nie je potrebné vodické oprávnenie na jazdu v rámci mesta. Alebo máme variant 45, ktorý je viazaný na AM vodické oprávnenie na malý moped od 15 rokov. Môžeme si ukázať jazdu. Sadnem si do trojkolky. Aj s mojou výškou 182 cm nie je problém. Posunieme si sedadlo trošku dozadu. Takže otočíme kľúčikom do prvej polohy, nabehne nám displej. Trojkolka má vždy parkovací režim, takže treba zmahnúť jednu alebo druhú brzdu, zaradiť D-čko, drive dopredu a len po otočení plynovej rukoveti ideme smerom vpred. Trojkolka je veľmi živá, rýchlosť 25 je tam hneď, ale po otočení plynovej rukoveti v podstate len do miernej polohy dokážeme ísť kľudne rýchlosťou chôdze. Jarko, spiatočka, rozsvieti sa mi kamera, vidím spätný zrkadlách, pekne všetko. Jednoduché parkovanie, jednoduchá manipulácia, aj v malých stiesnených priestoroch. To je z tohto videa všetko, ďakujem, že nás sledujete a vidíme sa pri ďalších videích. Čaute.